Dobrovoľný hasičský zbor v Žarnovici myslím, že dlho netreba predstavovať, pretože v našej televízii sa už predstavil niekoľkokrát a predstavuje sa každoročne. Ale ja tu v tejto hasičskej zbrojnici, teda neviem, či sa to ešte takto volá, ale už som nebol niekoľko, možno aj 2 roky. Čiže dalo by sa to počítať na roky. A už len zvonku vidno, že sa tu mnohé zmenilo. Takže čo má dobrovoľný hasičský zbor v Žarnovici nového? Tak také najdôležitejšie, čo sa nám podarilo, tak je prístavba vlastne, potiahnutie garáži smerom dopredu. Vlastne sa nám zmestí viacej techniky tam. Máte tam čo dať teda? Máte toľko techniky, že? Máme určite toľko techniky, aj keď sme o jeden kus nechtiac prišli pri dopravnej nehode, ale akože máme zatiaľ, niečo sa ešte dokúpi. Aby diváci chápali, to je tá dopravná nehoda ešte z leta, hej? Áno, áno. To Iveco, čo ste dostali. Takto. Ešte musíme nejako doriešiť tam poisťovacie veci a ako máme vo výhľade aj druhé auto, takže za to je trošku prázdnejšie, ale ako určite to naplníme, takže toho sa nebojím. Čiže zase máte plné v podstate, zase nemáte voľné priestory, že by... No, pravdepodobne nemáme nikdy voľné priestory, lebo stále hľačo kupujeme, takže... Aj tak. Takže ale ste snažíme sa, no tak, aby sme sa zlobkali. Takže ste pristavili, to znamená z tej drevenej garáže, hej, čo tam bolo, alebo neviem, ako to nazvať, taká striežka, prístavba, je z toho už riadna stavba, no, hej? Z tej striežky vlastne vznikli 2 garáže, alebo 1-2 garáž na výškovú techniku a na prívesy. Uh-huh. A plus sa ešte dostavilo k hlavnej budove smerom dopredu nejaké 3 metre zhruba, predpokladám. A nové brány sa dali, rolovacie. Všetko je to už na automatiku, je to rýchlejšie pri výjazde a je to viacej zateplené, takže aj vnútri viacej miesta, aj tá vonkajšia garáž je už na novo spravená. Dobre, zostaňme teda pri tejto rekonštrukcii, ktorá hlavne prebehla, myslím, tento rok. Začalo sa minulý asi, ale tento rok to prebehlo. Kto to financoval? Ak nejaké financie išli, alebo nie, že nejaké 85% išlo z ministerstva vnútra a 25% mesto dofinancovalo. Čiže je to, no tak napokon patríte mestu, ako myslím, dobrovoľný hasičský zbor. A to bol nejaký projekt z ministerstva vnútra, ale to či projekt. To vám len tak dali? Nie, bol to projekt a s tým vlastne, že kto mal na tých 25% na dofinancovanie, alebo teda, ktoré mesto to chcelo, hej, tak zobralo ten projekt s tým, že muselo to doplatiť. Dobre, a teda čo všetko to boli, len sa jednalo o múry? Alebo čo ste si ešte dovybavili? Ako, čo sa stavby týka, tak boli vlastne len múry potiahnuté dopredu. Tieto rolovacie dvere, nové sa spravili, tie brány vlastne. To bolo tiež z tých? To bolo z tých peniazí tiež. Čiže to bolo to, čo aj... Ako ľudia... bolo to trošku nad rámec, ale ako mesto to doplatilo všetko. Ďakujem za to. Hej. Čiže to ľudia vidia zvonku. Čo ľudia nevidia? Teda to, čo je vnútri a to, čo máte nové? Tak máme novú štvorkolku tisícku. Taký jednu z najsilnejších na trhu, čo je s navijakom vybavením komplet, takže do ťažko prístupného terénu už viac menej nemáme problém. To máme nejaké obleky na steny, čo vysia nové, do nepremokavé, takže z takých vecí. Malá štvorkolka sa pre malých hasičov začínajúcich, taká motivácia, takže tu sme jednu kúpili. Dve nové čerpadlá, keď to takto už na drobné rozmením. Nejaká hadicové vybavenie nejaké tam bolo. 4 nové dýchacie prístroje, to je ešte také hlavne dôvodu z veľká položka. Takže viac menej predpokladám nejakých 15 tisíc, že sme preinvestovali len do nového vybavenia. Aj viac, aj 20. Tento rok, hej? Tento rok, no. Takže štvorkolka tá veľa bola, no a tie dýchacie prístroje, takže. To je dosť. Tu sa mi vynára otázka, keďže ste dobrovoľný hasičský zbor, teda mám aspoň ja takú víziu takéhoto zboru, že v podstate chodia na nejaké súťaže a v podstate, keď niečo treba, tak idú pomôcť tým veľkým hasičom. Hej? Takže v čom sa mýlim a na čo vám je toľko techniky? Využijete to vôbec? Tak ja sa snažím byť všestranný, proste, aby nás nič nezaskočilo. Za to aj tá štvorkolka, že vieme ísť do lesa, za to zlaňovacia technika, že vieme budovu zlaniť, keď treba, hej, nejakého pacienta zniesť dole, tak máme nejaké nositka nakúpené nové. Ale je financie, ako je to ťažko je to zhaňať, ale tak vieme si voľačo sami zarobiť. Máme nejakú dotáciu z mesta, takže ako dá sa to z toho. Keď sa chce, tak všade je cesta. No a využijete to? Využívate to? Tak. Je vám to potrebné? No máte toho teda neúrekom? Ona hovorí sa, že hasičská technika je najlepšia, keď stojí v garáži, ale ako určite sa využije. Pri tých výjazdoch a hlavne my dostávame z operačného strediska povel na výjazd. Takže tých výjazdov je pomerne dosť, takže.
najmä A kategórii, takže vlastne samostatne zasahujúci hasiči, aj nosiči dýchacích prístrojov, takže vlastne kompletný zásah robíme, niekedy aj sami. No koľko, aby sme si tak vedeli predstaviť štatisticky, koľkokrát máte za mesiac nejaké výjazdy alebo aktivity? Stane sa, že za týždeň ideme aj trikrát von a stane sa, že aj celý mesiac sme vnútri garáži, takže to je také, no za celý rok máme tuším nejakých 22-23 požiarov. Požiarov, ale požiarov. Robíte aj iné veci? No zásahy, jasné, teda? Ešte technické zásahy, nejaké otváranie bytov, alebo vravím nejakého imobilného pacienta, ak treba zniesť dole, alebo takéto veci. Povodne. Povodne, no tento rok, chvála Bohu, neboli, no, takže. Ale ako úplne všetko komplet berieme. Kde treba takže pomôcť, tak tam ideme. Takže môžete. No a keďže takto pomáhate tým štátnym hasičom, tak dostávate vy aj nejakú dotáciu, povedzme, od štátu? Alebo áno, ako dostávame to ako A kategória, ešte dostávame tam, tuším 5000 eur je to. Za mesiac? Na rok. Aha, dobre. Aby sme to teda upresnili. Ako bola zvyhnutá z 3 na 5, takže ako som spokojný a je to taká akože vďaka, hej, zo štátu, že nie je ako voľakedy, že úplne zadarmo. No veď práve, veď a zvlášť keď vás využívajú, že ste teda zaradení v tej kategórii, tak samozrejme, no a tie peniaze vlastne, čo to ide na techniku zase? To ide na techniku, na výstroj, na výzbroj, ako oni sa musia dokladovať kompletne, takže nejde to nejaké odmeny alebo niečo také. Ja samozrejme asi teda tuším, že aj vy nebudete môcť byť len taký, hoci jaký poschádzaný v podstate, že asi budete musieť mať minimálne nejaké školenia. A preškolenia, neviem, ako jasne, často. Každoročne sa chodí prikladpen dýchacie prístroje, tie chodíme robiť do Prievidzi, tam k banským hasičom. Je to také finančne najprístupnejšie, lebo tie kurzy sú dosť drahé. Takisto pilčicky robievame vlastne všetky tieto kurzy, čo treba, no a plus teda základný kurz. Ten musíme absolvovať raz a potom sú už len preškolenia. Ale všetky kurzy väčšinou každý rok. Plus lekárske prehliadky, samozrejme, takéto veci. Dobre, koľko vás je? Teda už sme sa dostali k tomu ich tým ľudským zdrojom. Je nás 19, teda nám vlastne minulý týždeň pribudol 20, čo som veľmi rád. Akurát absolvoval to základné školenie, prešiel bez problémov, takže. Takto rozprávame sa teraz o dospelých aktívnych chlapoch, hej? Áno, áno. Proste to sú ľudia, ktorých mám na telefóne. Vždycky mám 5, ktorí sú schopní vyjazdu, čo nikdy nie sú doma, alebo v robote sú, takže jasne, to musí byť tak podelené. Držíte si nejaké pohotovosti, hej? Dá sa tak povedať, ako nesedíme tu na hasične, ale jasne, do 5 minút prídu určite. No a máte teda, toto sú dospelí teda s papiermi, tak to nazvime, hej, ktorí môžu samostatne zasahovať a máte teda ešte aj nejaký dorast? Treba Máme detské družstvo, ktoré viadme zatiaľ len šport, lebo čak nemôžeme ísť zobrať nejakým požiarom alebo čo, lebo nemajú 18 rokov. No jasné. Ale tak snažíme sa s nimi vychovať niečo, proste viesť ich k tomu hasičstvu vlastne, čo to vlastne je. Lebo ten šport je akože blízko tomu, ale ešte nejaká tá realita je niekde inde, takže pomalinky sa zaučajú, vidia na fotkách, popozerajú videa, si pozrú, keď sme boli niekde, no a zase skúšajú na tých súťažiach s tou vodou robiť, takže. No, musia si v úvodzovkách pričuchnúť k tej vode. A koľko tých je, tých malých? Tých? Toto družstvo, to ich máme 11. A vlastne, tak to je dosť. No, ono sa to trošku tak strieda, 9, 11, 12, no, jasne, ako deti. Tak, no. Ako deti. Ale teraz, čo plánujeme spraviť v 2019, tak úplne malé družstvo, to bude viac menej také zábavné, hej, to budú deti do 7 rokov a možno do 8. A skúsime možno, že aj zorganizovať žarnovici už súťaž pre takéto úplne malé deti, to bude také zábavná súťaž. Je to replika riadnej súťaže, len všetko bude oveľa menšom. Aha, čiže tie disciplíny, ale aj to vybavenie, hej, bude prispôsobené tej vekovej kategórii. A je to niečo nové vo svete? To si vymyslel ty, alebo či to býva? Nevymyslel, ako v Čechách sa to prevádzkuje bežne. Aj na Slovensku na nejakých dvoch súťažiach som takú exhibíciu videl, takže vyskúšame to spraviť tu, že uvidíme, čo z toho bude. Hlavne, či zoženiem nejaké ešte druhé mústvo okrem našich. A keď nie, tak spravíme aspoň pre našich. medzi sebou. No aspoň budú všetci prví, teda, že Žarnovica vyhrá. Trošku motivovať tie deti, lebo jasne. Ako záujem o toto nejaký veľký alebo extrémny není, takže každý vidí auto, len pekné auto je hasičské, keď húka, ale ináč ho nepoznajú, takže. No a predpokladám, že veľká časť z tých detí sú práve vaše deti, teda tých 20 chlapov. Dobre hádam? Dobre, dá sa povedať, že. Ale ako nemôžem povedať, aj cudzí sa tomu venujú, takže. Ale väčšina sú asi. No tak pol je to tak zhruba. No. Dotkneme sa ešte nejakých tých vašich aktivít, teda, ktoré až tak nesúvisia so
záchranou majetku a života, a síce teda to, čo robí väčšina hasičských, teda dobrovoľných hasičských zborov, a teda narážam práve na súťaže. Predpokladám, lebo však aj nie tak dávno sme točili hore na Hodruskom jazere nejakú tú súťaž, takže predpokladám, že chodíte okrem toho, že organizujete takéto súťaže. No, tak snažíme sa akože teraz toho železného hasiča nejak si rozhýbať. Spravili sme také spojené družstvo s Hodrušou Hámrami. Od nás tam je zatiaľ dvaja sú tam, Maťo Kokles a Lubo Tomka. Nejakí sú tam z Hodruši, traja, štyria. Takže vlastne snažíme sa to jedno auto vždy naplniť a po celom Slovensku sa chodí na súťaže s celkom peknými úspechmi, čo som až prekvapený. No tak skús tie najvýraznejšie nejaký jeden, dva. Úspechy. Betka Mihaliková, tá akože exceluje, tá vyhráva súťaž za súťažou. Lubo Tomka tiež sa teraz pekne chytil aj vo Filakove, keď boli, takže... Tuším, tretie miesto tam zobral, takže ako v tom obsadení to bolo celkom slušné. Takže no vidíme, že máte dosť pohárov, hej, teda, to je, ale to je za celé obdobie, predpokladám. To je za celé obdobie, áno. Koľko teda ste aktívni, myslím, časovo, teda rokmi, tento hasičský zbor, alebo ak chceme, tak pod tvojim vedením, koľko to už robíš? Ja to robím 7 rok. A predtým ešte bol Maroš Baláš predo mňou, takže ten bol ešte rok, takže 8 rokov vlastne to takto ťaháme. 8 rokov, lebo predtým, čo ja viem, teda ten hasičský dobrovoľný zbor nebol aktívny, tak to nazvime. Nebol aktívny, lebo vlastne nebolo žiadnych mladých, čo by sa toho chytili. Aj tá technika bola strašne zastaralá, takže tak sa nám to podarilo postaviť nejak si na nohy. Dobre, no spomenul si Betku. Ešte mi napadlo pri tej príležitosti, že to je samozrejme z Hodruše, ale máte vy, teda v tvojom vyslovene žarnovickom zbore, aj nejaké dievčatá, ženy? Nie, zatiaľ nemáme. A prečo teda? Nechcú, alebo vy nechcete? Zatiaľ nebol nikto, kto by sa aspoň prihlásil, že by to chcel robiť, dievčat, takže zatiaľ mali sme jednu, ale tá bohužiaľ išla na školu, takže už nemáme. Ale by ste chceli, hej, keby mali záujem? Tak ako určite nejaké ženské družstvo by sa hodilo, no ale zatiaľ hovorím, nie je to. Tak ste radi aspoň teda s tými drobcami, že vôbec tak, vyrastá nejaká generácia vyrastá. A že budú nasledovníci. Dobre, tak nech sa vám darí. Ako si sám povedal, síce je to pre vás, že teda sa nudíte v podstate, ale teda čím menej výjazdov vám prajem a v tejto chvíli ďakujem za rozhovor. A jo.